i Márie na meno. V dňoch týchto sviatočných nech je pozdravím. Po celé kresťanstvo sa v dňoch týchto chystá oslávi pamiatku narodenia Krista. A tak v spoločnosti chodíme len k tomu, kto nás príjme do svojho domu. Dovolte nám i vy, drahí páni, zavýšovať vám a pomodliť sa trochu s vami. Nebojte sa, zvestujeme veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. V Dávidovom meste sa narodil spasiteľ Kristus Pán. Radujte sa všetci ľudia, zobuďte sa, plesajte. Dnes sa nebo otvorilo, narodil sa spasiteľ. Nemeškajte, utekajte, v Betleheme v jasličkách uvidíte malé dieťa, zavinuté v plienočkách. S Pánom Bohom.